Čaute, ahojte, ja vás zdravím z ďalšieho videjka. Takže ja som práve teraz Rochnísko, a.k.a. jama, lebo polka ľudí to tu volali jama, lebo toto je proste jak jama. Hej. Taká diera, proste jama, no. A step up uvidím, či sa dneska pôjde, lebo tuto blato, rozjazd, diery menšie, ale pôjdem to. Už tu nikto nechodí, tak už to tu trošku chátra. Idem si pojazdiť, dám si helmičku. Trvá to trošku dlhšie, aj by som chcel. Skurvené helmy. Kamera nesmie chýbať. Kde to mám? Tuto mám. Máme kameru. A ja si dám pekne hneď prestrih. A hneď ideme jazdiť. Dám hneď aha, zapla sa. Nahrávať. Je blesk. A už ma vidíte z kamery. A ideme si pojazdiť. Mobil schovám. A môžeme ísť niečo light vymyslieť. Brf. Proste. Ne, že koniec trailu. Čože? Mal som to video spraviť ako také predstavovanie tuto Rochníska. Tu bola celkom sranda. Že máme tu malý step up. Teraz ideme na malé dropy. Idem malé dropy. A to sa ešte stále dá zachrániť. Tým pádom malé dropy sú tu. Extrémne malé dropy. To zvládne aj dieťa. Úplné dieťa. Má to tak. Koľko to môže byť? 4 metra na výšku? Teraz takzvaný budkáčik. Normálne. Divo traily a máš tu budkáčika a ešte aj dubkáčika, nie? Kde to je? Som sa stratil. Tak, ja sa vrátim kúsok nazad. Zabolel ma Rafik. Čo som trafil? A čo som spravil? To si dáme ešte raz. Ešte raz, to sa mi zapáčilo. Ale nechcem tu byť dlho, lebo chcem ísť na ten flow trail. Ale toto je dobrý skok. A keby niekto chce, môže to skakať do hora, jak step up, ale do boku zážitok. Keď niekto vie, jak. Idem si to skočiť druhýkrát a musí to byť krajšie. Ale nebude, lebo ja som autista a je mokro. Povedzme si to úprimne. Kto mi zaspíše? More, Dominik. More bú. Kedy budem dávať toto video? Pozriem ho, aspoň sa nebudem nudiť. No to nebudeš, lebo toto tam dám asi tiež. Takže uvidím podľa toho, ako sa mi bude chcieť. Ale neviem.
jebať. Ideme. Puf. Som sa dosral, to čo bolo zás. No, pojem si dať ešte túto také čarovné kolečko, čo tu je okolo celej jamy. Tu je koniec, tu je nejaký odraz. A takto kruh dookola celého až tam hore. A potom si pojazdím step up a môžeme ísť pozrieť ten flow trail. A uvidím potom, kde skončíme. Či ho pôjdem ešte druhýkrát. A tak. Nechám dnešok vyvíjať sa podľa mojej úplne náhodnej nálady. Na oko, hej, na oko. Ja som zabudol toto kolečko, čo tu všetko je. A je šero, nevidím, normálne 5 metrov pred seba nevidím. Neviem si predstaviť to jazdiť na hardtaili. Vôbec. Kam som dopadol, však som skoro neletel. A tak, no dobre. Jediné, čo mi ostáva, step up. Takže skúsime ísť step up, uvidím, či ma to nezbrzdí. No to není, že mokré, ale je to mokrejšie. Uvidíme, či ma to moc nezbrzdí a či sa nerozsekám. Nastáva nám ticho, ako pred búrkou, jediný, to tu mele som ja, ako vždy. Koľko hodín? 5, super, jak sa teším. A zas nemám data. No dobre, poďme, niekto má za sebou. Letí lietadlo. Hej. Dobrá. To je úžasný šport. Na piču ľudia. Dá sa to tak povedať, ale niektorí ľudia v tomto športe sú v pohode a jazdia momentálne kdesi úplne inde. Bol to taký krátky. Ale dáme si to znova. Toto nejazdíme, to zbytočne potom veľa tlačím. Už ten step-up není to, čo bývalo. Není. Teraz tam je slabá výška, slabá diaľka, dopadneš presne na roh. Predtým to si buď preletel, alebo nedoletel a výška tam bola úplne úžasná. Teraz tam nič neurobím, viem to letieť, že rovno. Poďme. O tomto hovorím. Šlapal som tam jak postihnutý a aj tak to nedoletím. Povieme takto, není to moja chyba. Zhodím to na všetko ostatné. Je blato, aj zlý a na krivý odraz. Ne, piču si robím. Dá sa jazdiť aj lepšie, ale proste býva lepší takedy. To potvrdí každý, kto tu jazdil. Každý. Fú, no asi po pol hodine som to konečne našiel. Začiatok flow trailu. A konečne to idem zísť. Zapnem si helmu, lebo takto isto nepôjdem a môžeme ísť. Yes. Zapol som si režim neruší, nech ma nikto nevyrušuje. Lebo to nechcem. A poďme. Meškám už veľmi dlho na tento trail, ale to nevadí. Kto si počká, ten sa dočká. Jebe. To som mohol skočiť, ale nevidím toto.
Prvá časť za nami. To bolo strašne sketchy. Prvá časť za nami. Strašne sketchy to bolo, letal som na predok. Je to dobré zatiaľ z pocitu. To pojazdí asi každý. Čo je pravda. A idem na tú druhú časť. A uvidíme, čo z toho vznikne. S taškou sa mi fakt blbo jazdí, ale... A nemám odhad na rýchlosť. Ja idem tak, ako ma to drží. Si zotrafil rýchlosť. Trošku krátky. Wow. Asi sa nebudem hrať po ceste. Prasopal, ty kokot. Fakt. Bomby. Prejeb. Chill, ty koko. Fú. Time out, chalani. A babi, to čo tam je... Úplne na oko to idem, takže je to strašné. Na budúce pôjdem s niekým. Naučíme sa to dobre, bude to bomba. Ale teraz ja idem radšej rýchlejšie a všetko prelietávam. Ako by som mal všetko sekať a to je blbosť. Takže to je dobré. No zadýchaný som dobrá, to som si šiel tak polku. Ale je to strašne sexy. Dobre, poďme ďalej, vydýcham sa. Keď dokončím toto. Veľmi dobré jazdenie. Na veľmi dobré mašine. Ja to jebem, ja ho nejdem predávať. Uá! Jolo! Extrémne jolo. Wow. Tak, kde nevidím, zbytočne bomby nejdem. Pecka. Bomba, kokot. Na budúce idem zas.